Som rád, že aj tento rok sa stretávame pri takejto slávnostnej príležitosti. Bolo to vyhodnotenie najlepších športovcov školy za minulý rok, to znamená za rok 2018, a teda aj kategórie hlavička roka ako za vzdelávacie výsledky. Je jedinou svojho druhu tu v Trenčanskom a v Trenčanskom kraji. Veľmi si to vážime. Túto školu navštívuje teraz 216 žiakov, študentov, športovcov, ktorí teda sa nielen učia, ale aj majú radi niektoré tie športy. Ja som veľmi rád, že takýmto a svojimi výsledkami reprezentujete túto strednú športovú školu. Rok 2019, respektíve školský rok, ktorý príde od 1. septembra 2019-2020, bude takým prelomovým rokom pre strednú športovú školu. Nielen preto, že sa premenovala, ale ja chcem, aby táto škola mala niekde okolo 300 žiakov, možno cez 300 žiakov. Veľmi dôležité popri tom športe, popri tom trénovaní, mať aj vzdelanie. Som rád, že tu máme aj nový študijný odbor, športové gymnázium. Až športový management, ešte na budúci rok, od budúceho školského roka 2020-2021 budú ďalšie dva experimentálne odbory, ktoré budú môcť študenti, športovci na tejto strednej športovej škole študovať. Časť cien venoval náš zriadovateľ, Trenčiansky samosprávny kraj, a ostatné tak, ako sme si pozháňali sami. Na základe dosiahnutých výsledkov športových, tam sa to dá zoradiť pekne podľa toho, akú úspešnosť dosiahli. Hodnotili to tréneri, aj naši spolupracujúci, aj naši kmeňoví, čo bolo dokopy okolo 20 ľudí. A vieme spraviť to poradie. Niekto možno, že povie, že hodnotnejší je iný výkon, než aký sme stanovili, ale tieto ankety sú vždycky vecou názoru a vždycky sú ľudia spokojní a vždy sú aj ľudia nespokojní, takže berme to takto. Ale to, že sme sa rozhodli vlastne oceniť všetkých 13, ktorí boli na týchto najvyšších medzinárodných súťažiach, tak hovorí o tom, že niekto si ich všimol, že niekto si váži to, čo robia, že nás reprezentujú a že si to zaslúžia takýmto spôsobom. Veľmi šťastná za takéto ocenenie. Je to pre mňa, veľa to pre mňa znamená, a som rada, že sa mi to podarilo aj tento rok. Vlastne minulý rok sme mali majstrovstvá sveta seniorov a čo som sa umiestnila na 3. mieste, tak vlastne za to bolo to ocenenie. Do budúcna určite chcem ísť ďalej v plotovom plávaní. Časom by sa malo dostať na olympiádu, takže pevne verím, že sa tam dostane a podarí sa mi tam zaplávať čo najlepšie. Je to ako organizácia, ktorá výrazným spôsobom kumuluje do seba športovo talentované deti s tým, že ako ich naša úspešnosť je, myslím si, veľmi dobrá, ako som spomenul v príhovore, že my keď sme si robili analýzu, tak sme zistili, že približne jeden z 90 absolventov už školy je účastník olympijských hier. Do toho nerátame účastníkov majstrovstiev sveta a takýchto súťaží majstrovstiev Európy, čož toto číslo sa štandardne pohybuje v základni zhruba od 700 do 15 tisíc športovcov je potrebných na jedného takéhoto. Takže je vidieť, že teda tie talenty vieme aj pripraviť, aj vieme ich nájsť, aj sa nám prihlásia. A títo juniori, ktorí sú terajší žiaci, tak tamto vychádza, že približne máme tak 1:35, ktorí sú na týchto medzinárodných súťažiach. Tento rok sme mali 13, ktorí boli aj ocenení, ktorí boli na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta v Lani. Die a happy man, I'm sure.
Ako celkovo hodnotíte spoluprácu medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a vami ako školou? Škola prešla rôznymi zriadovateľmi. Posledným zriadovateľom je Trenčiansky samosprávny kraj. A je to pravdepodobne osobou pána predsedu, ktorý inklinuje k športu a aj nejakou filozofiou, že vlastne majú predstavu, že škola tohto typu, ktorá je jediná v kraji, by mala mať podmienky na to. A ja som rád, že ja som 29 rokov riaditeľ a som rád, že po 29 rokoch to začína vyzerať tak, ako som si predstavoval, keď som nastupoval do funkcie, že teda ešte dobudujeme ten zimák a je to taký športovo vzdelávací komplex, aký ja neviem, v akom širokom okolí nevie nikto nájsť, lebo jednak zabezpečujeme vzdelávanie, jednak zabezpečujeme regeneráciu vo vlastných priestoroch, jednak zabezpečujeme ubytovanie, stravovanie a máme všetky športové podmienky, ktoré potrebujeme. Akurát mimo excentrický je uložený futbal, takže to je jediný šport, ktorý je mimo a ďalšie športy máme priamo tu u nás, takže v okolí celej školy, že dá sa povedať v priemere 200 metrov okruh, keď spravíme, tak máme všetko, čo potrebujeme mať. Dá sa povedať, že všetko sa prejde v papučkách.